V útorok 4. februára sa predstavitelia mesta spolu s poslancami mestského zastupiteľstva zúčastnili na návšteve holičskej spoločnosti Eisman Automotive Slovensko. Stretnutie iniciovala hostiteľská firma ako prejav dlhoročných obojstranne dobrých vzťahov a pokračujúcej spolupráce s mestom Holíč. Ja, für die Familie Eismann und auch für uns selber, Familie Eismann ist Eigentümer und wir als majiteľov skupiny rodiny Eismann, takisto ako aj pre management, je samozrejme dôležitá táto spolupráca s mestom Holíč, ktorú sme v minulosti už začali našimi aktivitami v oblasti životného prostredia a do budúcna počítame aj s oblasťou sociálnou a samozrejme je to pre nás dôležité, aby sme boli vnímaní v obyvateľmi mesta Holíč a okolia ako dobrý zamestnávateľ a stabilná firma. Po úvodnom privítaní a vzájomnom predstavení sa zástupcovia spoločnosti v názornej prezentácii oboznámili so vznikom, históriou i súčasným zameraním spoločnosti Eismann Automotive Group, ktorá v tomto roku slávi 50. výročie svojho založenia. V sprievode svojich hostiteľov si predstavitelia samosprávy a poslaneckého zboru prezreli výrobné prevádzky. Bližšie sa oboznámili s charakterom výroby, ktorou sa spoločnosť v Holíči zaoberá. Riaditeľ Klaus Beš návštevníkov previedol jednotlivými fázami výroby kožených či koženkových interiérov aut. Zájomcovia si mohli prezrieť, ako sa štiepí koža na presnú hrúbku, ktorá najprv prechádza značením chýb na dodaných usniach a ďalej nanášanie lepidla, aplikácia špeciálnej peny pre dosiahnutie mäkkého pocitu až po finálnu kontrolu každého detailu. V porovnaní s dcérskymi firmami v Česku, Maďarsku, Číne či Mexiku sa slovenský Eismann drží na čele pomyselného rebríčka. Prevádzka v Holíči má v súčasnosti okolo 1300 zamestnancov. Ich počet by sa mal v dohľadnej dobe ďalej rozrásť. Vedenie spoločnosti totiž plánuje postaviť novú výrobnú halu, kde by malo postupne nájsť prácu takmer 300 ľudí. Das ist richtig. Wir halten am Standort Holíč. Der Standort Holíč ist. Áno, túto informáciu môžem potvrdiť. Výrobný závod v Holíči je najväčším a najdôležitejším pre výrobu interiérových dielov a vďaka novým objednávkám budeme stavať. Dnes sa nachádzame v štádiu štúdie, čo je najbližšie 4 týždne. Bude nasledovať proces získania všetkých potrebných povolení tak, aby k 1. júlu sme mohli začať s výstavbou, ktorú plánujeme ukončiť vo februári 2015. V prvej fáze predpokladám, že v hale nájde prácu 100 až 150 pracovníkov a samozrejme hala podľa rozmerov kapacitne by mala postačovať na zamestnanie až do 300 zamestnancov. Aber die neue Halle hat ein Fassungsvermögen von ca. 300 neue Mitarbeiter. Zámer spoločnosti Eismann Automotive Slovensko vybudovať novú halu a vytvoriť v Holíči ďalšie pracovné príležitosti pozitívne vníma aj primátor Zdenko Čambal. Túto skutočnosť vo svojom príhovore ocenil nielen ako prínos pre firmu, ale aj pre celý náš región. Predstaviteľom spoločnosti, ktorá je najväčším a najstabilnejším zamestnávateľom v Holíči, na záver poprial úspešný rok, správne rozhodnutia a úspešné naplnenie vytýčených zámerov.